ideš, bežíš. Poďte, celé družstvo. Celé družstvo beží. Poďte. Ešte. Idete. 3, 2, 1, start! Poďte. Lukáš! Bež, poď. Poďme. Teraz idem ja po ňom! To je pokryj, dajte. Tu je cieľ! A ďalší! Zobudím sa na to, že už slnko svieti, z postele vyskočím, ako všetky deti. Ocko na záhrade bazén chystá, bude super deň, aj obloha je čistá. Stretneme sa u nás, celá rodina, kamaráti prídu, party začína. A ja vtedy viem, že je správny čas, leto prišlo medzi nás. Hurá, je tu leto zas, prázdniny a super čas. Na záhrade bazén mám, kamaráti prídu k nám. Hurá, je tu leto zas, zmrzlina a super pláž. Deň